Dobrý večer. Dneska ideme hrať Brawl Stars s mojim kamarádom druhým. Volá sa Damian a teraz môj kamarát otvoril Stardrop a padlo mu rare. Teraz sa ideme pripojiť. Počkaj, nedob. Ideme sa veru pripojiť. Počkaj. No nechceme sa zabíjať, ale budeme druhých zabíjať, viete? Ale budeme sa zabíjať. A prečo? Lebo. No dobře, jak to chceš. OK. Ja to zabijú. No tak to určite. Ja sa nezbavím teba. Ani ja. Ja sa nebojím. Ani ja sa nebojím. Ja mám porady armor v sebe. Určite, ty nemáš armor. Ja mám taký brawler, čo to dá hned na to. Určite. Kamarát, to si... Však nerobám. A ja sa z Romana nezbavím. Ja ho dám dole. Ja teba dám dole. Určite. Kamo, Damian, keď to nevieš, tak nerob. A to kto bude počúvať? Hej? Sme pripojení? Kámo, daj ten kód. Koľko máme percent? Spravíte 2 roky. Koľko? Však nerob. Máme koľko percent? 0. No teraz sa nám to zaplo. No, môj kamarát sa volá Marek a robí nám to, lebo ja to neviem spraviť. No ani ja. Takže nám to robí. A dajte lajky. Dal solo. Daj mi si. To sme... No, Si tady. sme... I'm ready, dobre. Ja to dám ešte na šupku. Však čo robíš? Však nedávaj na max. Ideme hrať. Dám to na šupku. Nedáme na šupku. Dám to duo. A jo, my sme spolu. Ideme proti sebe. My. My spolu. My Poj, nejdeme. Roman. Ja to sú. Ja som prvý. Ja idú... Takže ja búcham. Poj, Roman. Ja idem za tebu. Poj. Čo ty sa zacekol? Áno. Ja idem ďalej, haha. Au. Som skryt. Kde si? Idem za tebe. No a to si. To zabijem. Kde si ty sa s vami? Jester ide proti mne. Ja idem Jester. proti tebe. Však rob! Sakra. On je neschopný, živé. On je neschopný. Áno. Ty nevieš hrať. Do. Ty? Akurát ti. No, velice. Však ja som išiel proti Jestera a ty si tam skákal. No ty akurát ti si skákal. Ja si dám Určite. Takže. Ja si dám túto babičku. No ideme. To však rob. Hej, tlajeme. A teraz ťa porazím. Neporazíme. Porazím. Neporazí.
A, to som si mal dať, sakra. Práce. Počkaj, to rozplatí. Tu krabicu. Si to zeber a ideme dál zabíjať. A tam sa niečo deje. Tvoj Roman. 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 Nie. Dobre. Baba. Sakra. Damian prehral. Pod Roman tu tak. Skovaj sa. Kámo. Už tam budem. Au. Damian, točím video, ticho. Počkaj. Au. Mama. Mama už Je to tam. zabije. Je to tam. My vyhrali? No. Konec. Yes. Tebe to nepadlo, ha? Čo mi nepadlo? To. Ja mám plus 14. Si to otvorí. On má mytik. Iba toto. A ja na to tečilo mi to otvoril. Kaj? Ale Máš si to? Kamo, ty s ním nevieš. On vie s Mortisom? Tak. Ja si dám tohoto. A skapnem. Počkaj. A skončí. Ty si dal iného bradera, vidím? Ja mám toho skina. No dobre, ja mám toho nesil. Čo máme? Nemáš To najsilnejšieho. Máme 8 silnejšieho. No. Tak to sme skapli. Neskapli. Skapli, kámo. Však Rob, hýbaj sa. No hýbaj. Tak trafí. Kámo, hýbaj. Au, počkaj. Však seka Wi-Fi. No to seka. Uhni, to je moje. Počkaj, Sabi. Počkaj, musíme sa uhýbať. Uhýbať. Mama. Roman, poď tu dám. Roman prehral a ja som prehral. Sakra. Musíme vyhrávať a vyhrávať. Musíme vyhrať 20 000. Počkaj. Ja chcem... Slabiť. Počkaj, si tu dám. Tohoto? Abo... No. Dám si tohoto. Som väčší. Ale silnejší som ja. Kóde mega opekol. Kámo, tu si mi skapli. Ty. Kenji! Tam bol Kenji. No rýchlo treba zabiť. Raz Nemáš jak to je slabý teraz. Mama. Počkaj, Roman. Áno, ide. Však, hej, ale ty hneď prehraješ. Ja bojujem a Dori. Ja bojujem. Dick, on nič nerobí. Ten Damian nič nerobí, ja už si nebudem tam. Ale však oni sú silnejší. Aha, on je... Nechcem nadávať, nebude to. A Roman nepracuje. Ale on tam pobehuje a na nás všetky sa potom dali. A on tam pobehuje a ja tam bojujem a on uteká.
Ja si musím dať to... Damian. Vymeníme sa? Čo? Vymeníme sa? Nie. Nevieš hrať? Ty nevieš hrať. Počka, koho si dal? Dynamite. Asi si spapnul. Máme tento skill a hľadám ho. Ja si dám toho. Nikto tenta príde. Čo? Ja som si dal toto. Som dal. Takže Mauša tu niečo zaujímavé robá. Tebe šíbe. Poďme Roma, poď, ja som vždycky prvá. Idem. Dej. Ja, že si zebral Juju. No. Ja by som mu hneď dopadal, jak na tu. A teraz. Aké videu mám? Roman, prečo Ale za mesiac budeš... Ja pracujem. Ale za mesiac budeš do žlté, ako Ty jak uteká. A ty tam čo robíš? človek, aby ho tahal, ale tahal. No, však on uteká. Čo? A to za vtečke vyskočil. Ja za to nič nedostanem. Vieš, čo asi má nasraviť? Budem mať starter. Nikto tam je. Asi neviem. Obyčajný, že? Asi. Áno, random sa. Daj tam rečak, Miro. Daj tam radí. Počkaj, daj si poká, aby si ho mohol healovať. On si dal poka. Ale ja sa musím vyšťať rýchlo. To začíname. Ďalej, Marek. Teraz ty sa mnou. Poďme. Easy win, toto bude easy win. Come on. Nice. Daj mi ten telefon. Hej, on mi zabí hambu. Nerob hambu. Udaj do ty. Nikto nedomiera. A už to. On nerobí hambu pre video. Koko. Ty môžeš tiež točiť. A ty kebyže to robím, jaké by to bolo? Tak. Ja by som tam zabil na chvíľu. S tým čo. Aha. Kam idete? Idem si Ty ideš preč? A ja kde budem? Mama, ja budem sa kúkať na tvoje video. Budem sa kúkať na tvoje video. Nejde, Marek, ale my tu budeme. Ty budeš doma? Tu? Tam ja nejde. A kam idete? Hej.